pijeme na to. Že Skalic už nebude hrať po dneskažnom zápase, že ide domov nejaké rodinné dôvody si čak. Tak? Zomrel tak. Čo, ja nebudú ako sa to približuje? S kým hráme Moravs? S kým hráme? S kým hráme? Spiska Nová Ves. Košice. Spiska Nová Ves. Nejaké panenská, neviem čo. Panenské dravce. Hej. Nejaké panenská, neviem čo. Panenské dravce. No. Dobrý. Prezident. Pani Zdarov, Kuznáci. Pani Zdarovc. Ja. Ty si neplatil mi, jo? Nie. Už si mal. Čak, študent. Ty bagač. Ale ty si hráš, neplatíš, ne? Minulé hráče neplatia. Platia? Lebo ty si platil. Ja som šiel na čiernu cez bránu. My chodíme na čiernu. Som tu nelegálny. Ja som aj chcel stoviť dvor, vieš iba prejsť. Ja my sme funkcionári. A bolo tak vlastne bránu. Takže bude toľko ľudí, ešte keby nie chudba, tak by som tam išiel, tam bude raz toľko ľudí, ešte keby. Pôjdeš rovno, ty nie. Ale prečo by ja zrovna? S myšom, lebo ja toto musím ísť dnes domov. A jak sa to mám pozerať, čo? Tam sa nie na teraz tam bude veľa akcia. Štienca. Ja poviem, ty vidie, napíš nejak bude voľné miesto, ktorý pôjdem. To má aký zmysel. Tak nebude voľné miesto, keď pôjdem. Nebude, to už teraz nie je voľné miesto, keď nebude. Ako keď je ale to bola zde sedieť dva pri stole. Starec nechodí na futbal, tých starec nechodí. Pôjde. Včera bol voľný veľký stôl. Včera bol hokej. Včera bol hokej. Nehnal som, bol hokej. Kriste. Včera bol dobrý hokej, ale. Zase tam budú hlášky. No? Si to pozerali? Prvé, tretí dol predbeh celkom. Takže dobrý hokej, bol to, že bol dobrý. Liga Majstrov bola dobrá. No, Liga Majstrov bola popiča, to bol dobrý, ale proste ešte toľko. Košice versus. Taký rád, že si dnevne. No a ja, to by ma jebu. Tyroch tímov, tam tri boli také, že v pohode, aj iba City bolo také, že... Zberbil asi, že on chýval sa. Čiže už diváko. Na válke sedím, to sedím, ani na letecku chodí, vieš, na válke chodí, vieš to? Ať on nehyb to nohu. Sa pýtaj, ty môj bez testa. Veľmi som to preblížil. Ako? Tak úplne daj. Tam je dvojka. No, no. Prečo chrp? Čaute. Kde budeme? Na brožne? Tam máš vodu. Tá si mora. Proti racizmu sa to nechajú. Kde je to? Za obeť korene. Čo? Typujem, ne? To čo sa stalo? Vyňujem teď. Za obeť korene? Pak by ti. Polka nie testovaná, než plána. Dobre, tretina. Teda, ešte, 3 švedina. Kurby ticho. To za Ľuba, Venva. To je Cebu, teho cvíka. Sorry. To? Ty aj nie, nie, nie. Teho? Ale podobá sa. Ja, to je Teho. Nie, to je druhý. Hej, jak sa volá? Žiak sa volá. Aj zvučenca? Ja to neviem. To sa si maximálne, ako Benny vodrané do prvý. Presne, hýba tými nohami. Ja si tam dám. Taký on. Ja idem piče. Ja budem bojiť koľko. No vlastne, sari, vám treba paradebrať. Ktorý malý pán? Také dostala, to furt, sedím to zmenilo. Čakaj, to bude nejaký balec. Musia lavičku, to je nejaký meso. Brankár, to je na lavičku. Oni majú nikoho? Ja si napravo, kde sa rozprávi. Oni majú nikoho? Nie, ani trénera. Naozaj, ten tam prišiel na to na kokotový brzdým zára futbal. Tam majú nosu kodilci. Tá nosu kodilci je zastupená.
Tak si vedaj, čeraz za Ligu majster ako v finále, ale dneska vidíš to. No. Co? Píska sudí. Pojď. Aj do píši. To je karta, nie? To je karta. Je mi žádný. Moc nebeží za okay. Aj mám kartu. Do hovoru. Kam ještě mám na kartu? Jsem se žrál, že jdeš na simulaci. Tak jich teda. Čo sa pozdravuje sa Slnku, alebo čo? Zláky, koko tuto zastáva, nevieš zastáva do piči. Alebo vytiaľ z toho návodu, čo je do tej onej tátky. Tak kto? Ale veľa ľudí zastáva. Ale veľa ľudí zastáva. Půli sekty, to je nepremeně odnáhle. Ani Werner, že to je ten jalový, jako by to není možné. To je už smol. A když dá gol, tak z offside. To je cool. To je cool. No tak toto nikto neuvidí tam. Korona, když je bol doma. Myšel? Myšel, že jsem to těch chrén byl. Nevidím tady. Ako vidím, najslabšie. Go! Go! Ježiš. Ja to odpúčil. No? Je to on, ale idem. Znal sa ten bielom tričku, je to on. Že je to on? Mm. Zumni tam. Zumni? Cez prestávku. Možno aj do krčmy prídu, čo ty vieš? Pani Fultko ide. Ale nie, to bol Talánková, či ty to... Hej? Talán ešte keď bol free, tak chodil. Ale ešte taký Fultko. A Peťo je doma. Aj, aj, aj! Skôr neprišiel. Ty koľko? Andrej, máme nové dresy. Máme nové, pôjde, staré. Aha, daj go, kokno. Ty? Dobrá. Dobre. Túto prelobku treba ísť. To je minúty. No tak až. To už neuvidíš. Mr. Prince. Nie. To je to Laca Kováč, a môj ten ako bez duše chodí. Ale už je vášny človek. Už je bakalár, nie? Bakalár je to. Bakalár nad ním to bude. Kde je lopta? Dobre, tak sa znášal jak duch. Prečo dá Filipa do obrany v ruce? Útočný, útočný. Mladý bie behať, ten tu dozadu. Ale oni majú kodať. Ale akže asi to chápem, to je nepovedané. Práča. Tak to dal pomalo, tak zastaviť. Stačí, maj tu šancu. Ja som do lopty kopnú, vieš? Čakaj, ale stačí, že je tam sám. To budú zase komentáre na tom videu. Ja
Čo nie, zašlo, tak zišli. Hej, sorry, sorry! Ať kde má hrať nebo iný? Tak, a to musím aj ten zápas, už som bol hrať. Kedy zápas dokonca zrovna. Mali sme po Donúšte, potom na Uhorské, na Uhorské. Teda čo je raz, ty skoro na úzde. Na zavruke, nech to vidí. Minusové hodnotenie, fanúšite. Čo je? Čo bolo teraz? Čo bude? On nevie zobrať. Neviem, že ak ste zvolili do píča. Čaute. No, to je nič také. Nehám pokoju. Ja som nič dým. Ja už ajde vonku, nemáte ak to zutri. Míšu, pozor. Pozor. Normálne som sa skoro sprchnul. Naraz tým. Aj! Raz nepíska. Krásne, poď ešte. Toto bolo krásne. Môj zlatý. Duška, si nejde vestu. Vieba sa na to. Neustával si. Nie to preto, keď zapýtal teraz, keď to nechodí, tak tu dám. A tu máš vecku brána, kde to dám? Čo? Pre mňa? Kde bola kamera? U nás. Hej? No to je u neho a on bol všetko ostatné. No veď čo si ho robil? Prečo? Pohľadali po skriniach. Ja? Však... Nemohli sa opýtať, to bolo jasné. A to rozhodne nám dať na YouTube? Čo? Dáš na YouTube? Dával sa, tak ja to dám. To by mal normálny ten. To už píše zátor. Načo bolo? Ja. To bolo priamy toto? To bolo takú výpoveď na bravu, že už takú toto. Dobre, však veď. Čo, Peťo? No, všetko. To malo pravý skopy. To sa namakala. Čo je to? Iba 4 hodiny sme zvedali, alebo aj z okna. Uvajte, 4 a pol. Že to zmie? Nie, farbu, to je farbu.
Veš, veš! Sme Bahorázu bohaký, mu tak sprchlo. Ja aj do piči, ale už ho okopal. Aj jeho ti kokos. No. Ambiciózny kokos. Tak píše na niečo, že nie som dobrý. Takisto bym to urobil asi, ale... Skočíš v brazáku. Uuu, neskúšne. No, už nemám... Áno, nemám. Aby som išiel, tak by som preskočil. Zlobom náspäť. Až by som to hodil, by som pozeral. Už ma Duško čapol, keby som... Je mio. Nikup se more. Kto ich? Do blaku to ide na nás. No, neviem, to som hrá, že keď Viktor bol ešte free, tak chodil. Ni do troch. Naopak. Zúťa, jak stromček bola. Maj bym tak mu rydol. Na kedy ideme? Dneska ti dajte. Čo? Necháme ich to. Necháme ich tak potom, keď bude. Čo? To je tá náša. Poker majster. Hra poker, dá na YouTube videa. Ale kto to je? Čo ja viem. Pohyb! Čo ti to vyjebala? Išiel sa nájsť. Bude tak čeknúť testy do školy. Dobrý out, dobrý out! Lebo potom nás pri treba tiež. Ondro to vymyslel najlepšie. Čo? Že Ondro to vymyslel najlepšie. Tam si dal stoličku. Nevidím nič. Starý mi rodám, ale od týchto. Ale má stoličku. Išiel by na stole. Videl si, čo robil. A si im dáva, ono, príručky. Neviem, že ako zapraví by týma. Brožúrky rozdáš. Primátor tam. Rozdám brožúrky, ktorý ide. Vačka, keby si, keby máte, ale fakt ja ti to rozdá, tak ako by mal reklamu tu, keby každý rozdal takých 100-200. Ty to tam poslal už trochu. Čo? Ty to tam poslal do nové kovičiny. Ja už môže trošku tam do toho nebudú. Aj šadom rúk. Chuť ako ju ťahá. Hodila jeho zem? No a? Doma je PS5-ka, mám behať tento kukotík. Čo? Idiot. Idiot. Idiot, to povieš. Vidíte to opica? Tak čajky morky, to je tak. Už nemohli? No, no. Daj, daj ho tu. Ojemni ho. Gól! Idiot. Asi kopnú keď ho. Hej? Hej, myslím, že... Že čo? Neviem, ale neteší sa. Kto sa neteší? Kto sa teší? Dobrý hápad. Hápeť nemá teď sa rozbal. To je pokolenie, ktoré je to. A riadne pochodol, tam už strašne. Prišol. Keď máte dve roboty, tak... Tak ja on chodí do fitka, beha. Ty pokáde, nebážne. To je rysko. Čo robí? Skáče ide, Miro. Tak ho chváli. Nahlas. Nahlas te chváli. Dobrý svet. Ahoj, ty to je. Ahoj, ty to je. Ahoj, ty to je. Ahoj, ty to je. Ahoj, ty to je.
Keby je futbal o 2 týdne, tak sa už nemusím cestovať? Asi nie? Nie. Čo je ten certifikát do školské dne? Dobre. No, daj mu! Oj, doktor, to si ho natiahol. Vojak. Chytí vojak. Je to na hlavne trhne. No, to bylo, je to. No, je to. Je to. Je to. Penalty. Dneska ide trošku. Mohol by skopno kopnúť. Hej, daj. Bomba. Vidíš? Dobre, ešte jedna nejdem domov, nič ako. Ježiš, ja jo. Poďte prehrať, do krčmy. 2-0, stačí. Ty by si mohol ísť skôr, Raďo. Prečo ja zas? Tak my ja musím sieťky dávať domov. Aj my musíme čakať. No, obzeraj, keď do krčmy. To je taká nuda. Vy idiot. A doma čo robíš? Pozerám hokej. Ale v krčme to je mapiče. Tak ale keď budeme mať stôl, ale blížko, to bude dobré. Dáme hlasnejšie trošku. No, nebudú skôr. Raz som pozeral Chrysa. Kedy? Veľa. Prvýkrát.
To si nebol s nami. Neboli sme tam. Ale tu to teda. No ja nesmí čas, no tak no. Ja veľa rozhľadu tak okolo. Nejaké jedlo donesie. Zober si test. A čipsy, no. Zrušila piča. Jo, hladná. Kto? Farina. Ja. No a bodo. Dobre. Brane mi celú cestu rozprával do krčmy včera. Ešte víc. Prestaňte, neviem sa sústrediť. Hlava. Neviem, ping-pong, neviem, aké piče je tam. Tajomno. Buda, Buda. Tajomno, ping-pong. Kokoti. Čo, Mišo? Ha? Čo chceš? Inferno. Inferno. Poďte máme. Jo. Hore. Naopak sudí. Máme to na vás, máme. To budú posudke. To čo robí? To tiež aj tu? No, treba. To je kvemňo. No jebne. No veď, ja neviem, ty tvoje jebne mu dať na červeno. To už dvoje bolo nejak červená karta. Mače som bol vyzeral. Myslím, že Mače tam to ne. Pamätám, Miša nosal, aký dal gol, Juro na ulici, dal si dole tričko, až máš to. Akrobatický chlapec. Tu, tam ten to žena, sa zjedve, asi rozjebe vajca, a nejako bude skončiť. Tam sú dobré opice na tom ihrisku. Čaute. Kto? Rado. Jaj. Čaute. Nemáš tu miesto, Búďo. Už poďa o kontrolo. Hej, kontroloval, jasné. Či kde sú? Mečka. To mečka, nože piť. Nové pravidlo. Všetko som zjedla doma. Nohy piť, dole na tú kruhu. Dole? Či čo? Na tú prednú. Testuje. Ja? Nie, iba nohy. Jaj, nie tam. Iba nohy si daj takto. A čo si dala? Jaj. Čo pod... Sem. Kudem sa ani hore. Kam. A nohy si daj tak ďalej. Som tak malá, ale Luka, tak ty čo? Sú ale dokud si jeden. Bude furt pichneš. Strašne, ako ty vták. Ja som jedol. Ja som dvorí a jedol. Poda, poda! Hajde! Ale to bude, nie? Daj!
Čo? Ty pojeme tam ok, podarať, dokud sme? Ja pôjdem. Tak pôjdeš tak, že rovno. Tak keď skončí. Čudba. A obsadí stôl. Tak. Obsadí. Jaj, tak si myslel. Fuj. Nie, ja kedy hráme? Čtvrt na 8. Tak kedy končí futbol? A to na 7. Na 7, no tak to rovno pôjdem. No. Dobre. A nie je broňa v krčme, čo nerobí dneska? Nerobí broňa v krčme, keby napíšu toľko tam ľudí. Asi len keď Peťo je tu, ale dneska neviem. Skôr napísať, že ono, či tam sú ľudí a či sú stoli. Dáme, prístred. Kojnok, daj gól! Koknok! Daj gól! A to Filip hrá? Neviem, že dáš tak No čo, každý gol sa počíta. Tak dobre, tak dobre. A kde ideš domov? Čo? Lebo to bolo, že tri. Ja nám zle. To je kokot. A ja že pozerám, že kto taký známy, tá brado PH. Čiže ja to sa nevede, jo. Kolik filmu. Kolik filmu. Taká to nuda trinula. To má iba také 8 metrů, no. Dal ho tam. Po strese pred ránku, vieš? No, to sa ako nechápal, ako to si nechytil takú dlhú ruku, čo ťa trávka. A tak keď dáš do protipohybu, tak dáš ho ako malý ide. Výborné. Robo! Jebni ho. Ale idú. Takom dobre idú. Dobre. Kto som skracoval. Fajne dozdrav. Chudák Jager. Fajný malý daško. To je Jager. No, no, ja si to povedal. Zubranca je dobre idú do Jager. Je mu už zlo z toho. Rám grca zo chlapíko. Naozaj? Mm-hmm. Jaký je malý ten chvíli? No, moja výška. Čo? Hej? Čo? Šestorka. Ja som myslela, že tak do skupiny sa písalo. To bolo to mne. Vrátko je chorý, tak to nepríde. Čo mu je? Čo to padalo? Á, možno chorý. Ja aj nohe, on už vtedy soplil. Ja povedal, že nebude on, keď nebude taký zdravý ako obchod Fresh. Geniálne. No, dole. Čo? Čo máš? Štipu má tu oči dáko na toto ihrisko. Veľa sveta. Neviem, už som to bol dneska 4,5 hodiny. Podľa mňa to z toho vápna. To nie je vápna, farba. Farba je? Už vápno to nepoužil dál. Ale tak prvý zápas to si zrovna. Čo veď, a čo robím? To ten predubo dáva, hej. Ajde, už nie rozsúť. Prečo? Mám 10. Aj by som byl, že nie. Dobre. Tomáš, už Tomáš, hej. Na tie meno, čiže na tie oči, čiže to. Čo to? Zje, no, Jaďo. Aha, 4-0. A je to tu. No! Oh!
Tam by sa už začala brať presne. No, presne. Na toto sa nikdy nezvyknem. Zvykaj. Ani nájde som si jezikla. Ale tam už by znovu vyhrávať. Ježe nosí vodu spí, alebo čo? Čo sa tam vyhrávajú? Čo? Devky. Kde tam spí? Kúka no, ja by som mala devky z toho. Pojde sa voda nastala. Nie, zobrala. Kde je sa voda? Ja som nachriapal, tak bohužiaľ. Chodil skontrolovať tam, prosím. Počkaj. Tak to rozhodná. Čo mi to nezdá. Kde by bol chudý podol. Tak už hore. Dobre, formatívne. Dajte mu kontrakt. Oh, brutálny pás, 4-1. Ej. Nebude. Tyha. To je zúpale. Je to odkadí. Ale zase zaspal. Približím. To mne už. To zavrú to. Dobrý. Čo sa zúmala? Do toho. Ja. Hej. No. Nina, si ho zúmala? Maximálne. Nie, srandom. Každý trenér, či? Tá hra dodžbe na automáte. Tá úplne je tak zmerený zápas. Už keď nezakázali to video kvôli tým našim hláškám, tak už kvôli tomu to... Ale dá sa to dostal okolať, kde? Iba od tretie, alebo druhé ligy. Ako si nepenal zápas. Toto by odplásali každý zápas, vieš. Bol! Bol! Za! Podpäť, hráča! Na stavu všetci proti, vieš, za milióny. Čo, ale dá to tam, za nás to hádame. Bol to hádame. Už to bol neblíka tento. Ale to nie je tréner, čo to tomu. I to je... Nosič. Hore, hore, Náďa! Ty starosti. Hej? Len aj zahraje, dobre. Nie, a oni? Ja je fanúšik Barcelony. To je, vieš. No keď som pískal, tak mám barcelonský dres. A to je, na to je! Miku. No. Benny, jebni ho. Čo za to sa kopol tam? To je shit. Čo sa deje? Kopať. A čo? Priamo kop. Priamo. A čo? Idú priamo. Ja je? Ja je? Pohľad to za divi. Taký, za takým hráčom by stal. 4-2. Ja sa nechýte takéto pochy. Ale Bože. Nie, sranda, to je výrava. Vyhrávajú. Ty máš jedna, zábavne, tie prehrávajú, hádajú sa všetci. Ešte na refi, no keď vyhrávajú, a potom 3-0, dostalo gól a prehrávajú. No, no, no. Presne. Ček, bucket list. Pre nás. Koľko ešte ideš? Nie, len ne, z rande celý týden zvažil dneska pár. A čo vyhráme? Na čo vedmi? Môj vyžu. No daj druhý kokno. Aha, pozor. Joj, joj. Si ho chcel prvé. Udelal som to. Keď dali sedmičku švajčiarom, tak to nie. A tyž má takú bradu, Filip. Nie, nechodí do školy. Doma covidu. Nie, tak nevidím. Bo inak by nemal. Som si ho musel byť opravdu. Každý deň sa musí. To čo? To čo stalo? To mamuta pokoľu. Čo rozpráva? Veľký chlapie z toho. Si myslíš, že je Kim zdaná dreva, vieš? Mu prepláti. Spadol na hrad. A sme doma. Ojoj. Hirošima. Kúpa. Jaj. Nech sa páči, loptu. Prám odo mňa. To je piču. Kráť môj loptu tam. A prosím. To je náš padol?
Čo? Tak nepôjdem. Audi Evo. Audi Evo. Ivo, Audi. Audi. Prosím ťa. Čo sa deje teraz? Ďakujem. Pičus. By som bol na letel, keby neviem, aký to je. To musíš plnúť niekom, že ešte nevidel. Radovi by si mal. Kde? Kde by si im prosím, že ty jedú? Ja ti hodím, nie? Čarovné slovíčko? A čo? Prosím, je cukry. Daj, on je ten. To musí ale niekomu, kto nevie, ako to funguje. Ako to chrénne vie dnes? Vybaví. Jeho tam vraj vybaví. Zomrel podľa. Čo by zahral za našich týko, taký futbal. Ja by ho na ihrisku, že kokot. Ja to uveríš. Když som bliko dresne spolu, ja spočujem. Daj mu, daj mu. No. Ľubimír, poď. Na neko pojď. Rád vydať, ako zahraje. Traf. Ale ľubo, dobre. Ten taký mazý mír. Ten taký mazý mír. Keby tam nebol náš, tak majú oni. No. Nie, prvá. No. No. Čo sa mu odstupujú, tak nie? Tak by som sejú toho brankar, keby som tak... No. Najebe do nej. Nie, až tak bol, že som... Na obrane, viem, že čo som letel na obrane. Lepujem masy. Dobre, víš, príbeh z vojny. Tak ja, za to, že ty si bol tam v zákope ako lekárnik, ja to nemôžem. Ja som bol prvom lekárnik. Prvom požiť. Mám zásoby nosil to lekárnik. Ej, no. Ja som zemil za to, že som bol v prvej línii. Kto to je malé? Štvorky si viac tam. Dva? To je malé. Nemohol, nebo rozgajtaný šalík. Ja si nemusím hrať mi odev. Čo? To som svoj hral na tie roky. Dva za vojnu. Nemáme. Viac je rád, ako vojna trvá. No a ďalej, ty nemohli to opäť. Prosím. Dobre, poď hraj, daj mu. Oni seba na to spoliehajú, toto je sen. Posím sa ostane. Poď ešte tam. To také majú jasne. Tak nedali im dýchať. Kanto. Nemali priestor. Najlepší raz. No, kanto. Dáto. Čo? Ale koko. Beri, daj mu kartu. A môže byť červená. A ktorý fal je neumyselný? Každý je umyselný. Keď chceš ho zjebnúť, tak ho jebnú. Naozaj, dobrý point. Ťažko sa hádať. Neumyselný fal. To ani neexistuje. Nie. Zúmyslovo zlo... A keď no? Ako, dobre, chceš spolu ťa liebneš aj s tým, že aj jeho, vieš? A povedzme, keď do hlavičku súbe, tak môžeš dať nechťať hlavou na hlavu, vieš, do lakeť, do hlavy. No, ako ty si mi dal, kedy si mi to dal lakeť? No, bro. Ty si dal lakeť? Hej, zase mi dal lakeť to. Vážne, na bradu. Bradu? Hej. Rídu si na bradu. Ona mi dokud to ríza, ja som také. No, ja mi celá kríza, vieš. Pri vzduchu, tak on je hneď modrá hlava. Čo? Ten chrén sa rási deti. Tak nudí sa. Nevyčel sa, bol tu dva dní spavíš. Potrebuje sa unaviť. No vidíš, sa musí vyhať, aby ma zatvínka. Jaj, bazne. Chytaj román. Dobro, Branko, ešte práve. To je posiela. Čo sa teraz je? Máš prorodstvo. Otoč, otoč! Na dva tebe hneď, prvom. Kde si? Zľavo obrala. Daj nás späť. No tak koľko je on bol sám.
Kde mám zlomenú nos, čiže lícku. Zlomenú nos. Očnicu? To. No, Twitter dá. Ja, nejaký. Pozvali sa. Ja, ten Černoch. Čo? Ten Černoch teda. Černoch. Bol polepený. Ten nie, on bol furt, on je furt polepený. On je furt polepený, ale tiež má rozjebaný nos, ale. Jaj. Myslím si, že toho myslíš. On sa zrazil s jedným. Jaj. A on mal rozjebanú očnicu aj nos. Na Eurohádom pôjde. To je to, čo ešte aj som požeral. Taký bol. No, keď sme boli v sobote a ja, že Ježiš zase je na zemi a potom, že shit, veď on má zlomený nos alebo niečo celé toho chvíľa. Nie to teraz. Včera? Aj. Jaj? Lebo aj keď sme pozerali v... Neviem, kde. V sobote. A čo sme pozerali? Európsky lík? Hej, niečo, neviem. Jaj, hej. Žltý a červený hrali iba, to viem. Ja som okolia farie burentom. Takže Emery tiež špecialista na Európsku ligu. No vidíš, že si jeho teda ponoha. Páči, keby ju na teba vyhral, som rád, že prehral. No jasne. Takže len nechám dať gol, že taký... Jo. Keby som tak zase tu kopačka v ryti, ale tak potiahne. Ešte má pol milióna. Nepovolaný kusy, ne? Ja, ja. Ešte si doma? Ešte sa vyjadrovať normálne. To je Matúš. Hej. Nech doniesi čipsy. Čo povedal? Nech piči sa, ne? Hej. Čo už som piči, ne? Vlasika. Ja ti povedal, že byli piči. Ah, porque la tipa a mí te gusta la mano. Tú. A tú. Poche, bo, ya te di. Ya te da, viste. Poche, me viene, me da luz. Me como, a ver. Poche, bo! Te, mi hijo. No, bueno, bueno. Tú. Rico, ver. Tú. Tú, mi tí. Že 2 minúty majú pauzu. Ježiš, som sa... No. Ježiš, ja som sa takový chýba, čo robíš? Skôr brane no. Robí. No, no, Bystre, z prvej. Dobrá. Sakra, dve. Ale je dobrá chlop. My sa tam hrajú s tými mami, deti. Ty mám. A je tam aj ja, ten druhý. Ježiš, chúďa, váľajú po zemi ako handry. Čo? Chúďa? Ajšu. Ajšu. Ajšu, aby sa tu bolo. To je hodná. Áďo! A prečo dohráš? No. Tak som mal týčko. Jo! Čo robíš? Teda ja som vybuchol. Tak si zhodila videom, išiel. Jebe, ja som tak v živote ďaleko nebol nájsť. No, som bol maximálne za pol cesta. Za polko, to by tak aj obrán, stratil som sa. Jasne. Ty si nebol ani tam. Tým. Som bol za čiarou. No. Ja som tam nepotreboval sa tej plichtiť. Aj, on sa zaujímavé. Wow. Denny. Yeah.
No, tam je Jagr. Jagr. Jagr, počkaj. Ale tak, sudí. Proč ho trikrát? Nie, skopať. Akciu. Mám vypnutí? No, vypni. Ale nevypínaj, ešte možno bude fajn.